Nie je do slobodných dievčat v okolitých dedinách. Musíš si vybrať práve tú, ktorá je vydatá. No keď už si nevieš pomôcť, ty mamlias, to nevieš, že s vydatými ženami treba začínať nenapadne. Ženia, o čom to hovoríš? Ty by si mu schváľoval smilstvo. No to tak to v žiadnom prípade. No. Ja len chcem povedať tu so ženou policajta. Ty si zabudol, že sa živíme pašovaním? Ženia, prosím ťa, ukľudni sa. Ticho, pozri sa. Pozri sa na svoju matku, v akom zuboženom stave je. Už len kvôli nej by si sa mohol kontrolovať. Hanbím sa ako pes a pokrivom už budem chodiť len kanálmi. Mal si prísť za mnou. Ja na Ukrajine mám kamarátky s prekrasnými dcerami. No, mami, prestaň. Slobodné, molode. Počkej. A vtedy, keď Julo prišiel ma zabiť, bola tu aj jeho žena? Hej, my sme sa stretli v obchode. V mojom obchode? Vy ste to robili na zelenine a ovoci, čo my jedli, čo jedli ľudia? Ak vtedy konkrétne nie, sme to robili tu na tomto gauči, ale ste nás vyrušili. Bože, odpusť mu za smilstvo na gauči vlastnej matky. Ale počkaj. Keby ma zabili, tak ty ani očkom nemrkol. Ty si nám to nepovedal. Ten gauč vyhodíme a kúpime nový. Tak to nie. Ja na ňo už vece nesadu. Tak ty nesadaj, ale on to posere a ja to mám platiť. Nie. Zaplatí to on. Ja? A za čo? No, na to si mal myslieť skorej, jak si sa tak zopsul. No, a starší brat ti to pomôže. Ja? Hej. Veď si skrýval jeho smilstvo. To znamená, že aj ty si spolupachateľ. Nikita, ty si o tom vedel? A ako starší brat si nám o tom nič nepovedal? Nikita, to je... Mamko, prestaň!